proste ten popis bikini fitnessky je silueta. Úzky pás, nejaký večko nejaké na chrbte. Nejaké ramena. Gulaté ramena, gulatý zádok. Pomerne štíhle nohy, štíhlejšie nohy. Hej, ale jasné, nejaké svaly na nohách, áno. Lenže to, čo už vidíme niekedy na tých podiach, ja som bola napríklad počas jarnej sezóny úplne zrozená. Ahojte, vítam vás pri novej epizóde podcastu MC Stories, podcast Bamaracakon. Podcast môžete počúvať na YouTube, Spotify, Google Podcast, Apple Podcast, Podcastic, Pocketcast, Breaker a Radio Public. No a na dnešnú epizódu tu mám hostia, ktorý už tu raz bol. Je to profesionálna bikini fitnesska a FBB Elite Pro Radka Hess Zombatová. Radka, čau, ja som rád, že si tu znova v podcaste, je to už... Koľko to je? Myslím, že rok. Rok asi, že? Sa pripravoval na Arnolda, no. No, tak po roku opäť v podcaste. Môžeš, vieš, čo takto povedať, nejaké aktuality, čo za ten rok sa všetko teda podarilo? Vieme už teda, že si vydatá a ešte môžeš povedať nejaké infošky, čo za ten rok sa stihlo. Čo sa stihlo? Stihla som byť tretia na majstrovstvá sveta, ešte v minulý rok. A odvtedy sa viac venujem príprave pretekárok alebo teda práce s klientmi, s klientkami hlavne teda posingom a takýmto veciam. Ja mám tento rok pauzu od súťaženia, uvidíme, čo príde si budúci rok a kedy bude ten comeback, ale momentálne nie. Takže momentálne sa teda venujem tomuto viac. Môže byť. Ja by som ešte spomenul možno takú vec. Ty si vydala e-book o pózovaní. Áno, vlastne. To chcem, som aj zabudla. Hej, to je podľa mňa veľmi veľká vec, lebo fakt akože pre baby, čo chcú začať bikini fitness, alebo nejak sa o to zaujímajú, tak je tam fakt naozaj veľa kvalitných informácií, takže určite aj za mňa doporučujem. Áno, to bola vec, ktorá určite chýbala na trhu. Bolo veľa e-bookov, čo sa týkalo cvičenia, zadkov a takýchto vecí. Takže do toho, aj keď by som možno mala nejaký prínos, ale nechcela som do toho ísť, tak ma napadlo spraviť takýto, spraviť proste návod. Viem, že ja som, keď som sa učila, tak som to nikde nenašla a učila som sa veľmi ťažko. Som hľadala proste videá a oslovovala rôzne fitnessky, takže spravila som fakt návod krok po kroku, ako sa naučiť pózovať. Sú tam pravidlá súťaže, sú tam tipy na, ja neviem, líčenie, plavky, farby a tak. Učím tam chodiť, učím tam základné pózy, prechody, s ktorými majú veľa baby problémy, aj samotný iWalk, prezentáciu. Sú tam odkazy na vlastne videá, kde to priamo ukazujem a vysvetľujem. Takže všetky baby, čo si kúpili ten e-book, tak sú momentálne fakt, že spokojné. Nepočula som žiadny zlý ohlas, alebo že by povedali, že dobre. Nie každý to veľmi chválil a ja si dovolím sama tvrdiť, že minimálne 3-4 hodiny pozingu so mnou ušetria tým. Že si to prejdú samé a tak netvrdím, že sa podľa toho niekto naučí pozovať. Myslím si, že by musela byť tá baba veľmi talentovaná, aby to dokázala sama, ale možno jej budú stačiť nejaké 1-2-3 hodiny so mnou a už môže ísť na stage, kdežto keď učím pozovať od začiatku, tak je to možno 10 hodín, kým to vie, že dokonale. Jasné, no. Čo málo kto do toho dá, ale... Tak ja keď si spomeniem, koľko ja som tomu pozingu dal času,
A to podľa mňa pozingu chlapov je dosť jednoduchá vec oproti bikini fitnesskám. Asi to je u nás ťažšie. A ja práve robím to, že sa snažím nechávať tú každú jednu pretekárku vyniknúť ako jej prirodzenú osobnosť. Mm-hmm. Čiže ja ju vždy nechám spraviť to, čo má naučené už, čo má ona prirodzené, a len do toho zasahujem to niečo, čo sa mi vyslovene nepáči, čo tam ruší, prerobím, alebo jej to vylepším. A tak, akože ja som sa strašne veľa naučila, teraz mám veľmi veľa pozingov, veľmi veľa dievčat ma oslovuje, čo sa teším, a ako úplne ma to až prekvapuje, ale vlastne neprekvapuje však. Ale nie. A tým, jak učím, sa ešte ja učím. Mm-hmm. Že ja som na toľko vecí prišla, toľko maličkostí, čo tam treba spraviť v tých pózach alebo v tej chôdzi, že pri každej sa niečo naučím. Hej. Takže fakt, že posúvame tú úroveň vyššie týmto, a teší ma veľmi, že mi posielajú baby trénerky svoje klientky, a dokonca aj baby, napríklad čo som s nimi stála na stage, tak ma oslovili na spoluprácu v tomto zmysle, takže ako veľmi ma to teší a veľmi som taká poctená tým. To je super. My dneska aj teda plánujeme, sme sa tak s Radkou dohodli, rozobrať nejakú prípravu začiatočníckej bikini fitnessky a chyby, ktorým sa tam vyvarovať. Ale tak sme rovno načrtli asi tu podľa mňa najpodstatnejšiu, lebo fakt to podľa mňa býva najviac problémová časť. Takže pokiaľ teda sledujete a máte nejak s tým pozinkom nedostatky, čo podľa mňa akože väčšina bude mať asi, tak veľa dievčat príde ku mne, že vie pozovať a odchádzajú, tak si povedia, že nevedia. Pretože ja tam vždy niečo nájdem, ale v konečnom dôsledku sú vďačné, že teda som ich posunula niekde ďalej. Ja sa zase nedávam nejak servítku pred ústa, takže niekedy slabšie povahy by som neradila so mnou ísť pozovať, ale nestrandujem. Snažím sa byť aj dobrá, ale musím byť aj tvrdšia trošku niekedy. A mala si už napríklad také, že si videla, že baba nemá fakt, že genetiku na bikini, a že si povedala, že hej? Hej, mala som aj teraz napríklad babu, čo chcela ísť na medzinárodnú súťaž. Bola na súťažiach národných, konkrétne českých. Chcela ísť na medzinárodnú súťaž, ale ona sa ma spýtala, či tam má ísť. Tak som jej povedala úprimne, že keď chce zažiť tú atmosféru tej súťaže, keď to proste má rada a tak, a nezáleží jej na umiestnení a má na to peniaze, pretože to nejaké peniaze stojí, tak nech ide. Ale keď chce proste uspieť a mať medailu, tak nech nejde. A bolo to z dôvodu nie, že by nemala formu, že by sa mi nepáčila tá forma, ale presne som to videla a potom mi to aj potvrdila, že mala veľmi dlhú dietu a veľmi drastickú dietu, a bolo to na tej forme vidieť. Mm-hmm. Ja som to videla a videli by to určite aj rozhodcovia. Mm-hmm. Bola utrápená, bola strhaná do tváre, aj telo. Tie svaly boli prázdne. Tuk ešte nebol úplne stiahnutý, aj keď už mala po niekoľkých súťažiach. Nebola úplne stiahnutá, svaly prázdne, proste vyždímaná totálne. Tak a tak mi strašne ďakovala. Ja som mu vlastne úplne zavozila, že akože vyzerá úplne zle, hej, a ona mi poďakovala. A to je také, že fakt je tá robota k niečomu moja, a možno dokonca ma osloví aj na spoluprácu ešte. Že aby som ju pripravila na ďalšiu sezónu, pretože ja toto nechápem osobne, tieto prípravy, tieto utrápené prípravy. Nehovorím, že som ich nezažila, áno, a práve preto proste by som to svojej klientke nedovolila. Už asi nikdy. Dostaneme sa aj tam. Ešte teda, pokiaľ vás zaujal ten e-book, tak to vám spomeniem, to môžu si nájsť na www.radkaprocoach.com. SK. SK, okay. Mm-hmm. SK.
A my teraz teda začneme presne tou prípravou. Určite sa budeme dozaj venovať práve aj tým strhaným dietám, lebo to tiež býva také časté u tých báb. Ale začneme teda asi tým, že baba teda teraz nejak už cvičí, dajme tomu možno pol roka. A teraz je niekto povedal, že napríklad má aj fajn genetiku a že by mohla skúsiť súťažiť. Tak čo by boli tvoje také doporučenia pre ňu v túto chvíľu? To samé začiatku. No, prvá základná vec pre mňa je to, aby to dievča bralo ako životný štýl. To je, pre mňa je to alfa omega a ja si myslím, že aj ten svetový trend ide týmto štýlom. Už si pozri najlepšie bikini fitnessky na svete, ako videl si u niektorej objemovku a rysovačku a takéto srandy, asi nie. Oni celoročne vyzerajú, neviem, 80-90% vo forme, pretože to idú naozaj ako životný štýl. Pred súťažou trošičku pritvrdia a trošičku odvodnia a idú na stage. A to sa bavíme o profičkách, to nie o amatérkach. A na čo majú teda amatérky odvodňovať a objemovať a rysovať a neviem čo, ako pre mňa sú to úplne zbytočnosti. Čiže čo by som poradila? Cvičiť ďalej. Cvičiť precíznejšie, ani nie ťažšie váhy. Ja v tom význam nejak extra nevidím. Áno, musí to byť ťažké. Musím cítiť, samozrejme, že som cvičila, hej. Musí to páliť, áno. Ale nemusia byť tie váhy proste... Nemusíme váhy dvíhať jak chlap. Hlavne aj potom tá dôležité technika je to, áno, dôležité je to precítiť, cvičiť ten sval, ktorý cvičíme. Proste cvičím zadok, musím cítiť zadok, nemôžem cítiť predné stehna. Cvičím chrbát, musím cítiť chrbát, nie biceps. Ináč napríklad to som si všimol, že v Amerike tam sú špeciálne taký, že hypertrophy coach, čo sa akože špecializuje jedine na ten rast svalov a to zlepšovanie formy. Žiadne zlepšenie síly a tak, ale proste čisto na toto zameraní tréneri. A hovoria, že čoraz viac to študujú a proste vidia aj tú prax, tak tým ďalej zistujú, že fakt záleží na tom prepojení tej hlavy s tým svalom. Určite a nie na tom, na tej zdvíhanej záťaži. Určite áno. Keby to tak nezáležalo, ja svaly nemám. No. Pretože ja ti drepujem s nejakými 20 kilami proste, alebo so 40. Ja nedrepujem absolútne s nejakými obrovskými váhami. Nemôžem kvôli chrbtu, kvôli bruchu. Nemôžem proste. A nevidím v tom absolútne žiadny význam. Ale keď si dáš gumičky na nohy a zapojíš poriadne ten sval, tak má páli aj pritom. Netvrdím, že gumičky sú cesta, hej. Určite fitko je fitko, ale netreba to preháňať. Určite netreba ani tak, aby som to necítila. To jasné, to je zbytočný tréning. Ale taký stred, proste zdravý stred, aby ma to bavilo. Nie ísť proste zničená, utrápená z toho tréningu, že a horšie ešte ísť taká na tréning, že sa netešíš. Musíš sa na každý tréning tešiť. Hej, presne tak. Keď sa netešíš na tréning, kašli na to. Presne tak. A to je tiež veľmi dôležitý aspekt toho tréningu, čo veľa ľudí nespomína. Pokiaľ teba ten tréning nebaví, tak môžeš ako chceš makať, ale z toho si neodneseš nič, lebo nedokážeš sa sústrediť a nedokážeš tam nemáš práve ten sval zapojiť. Uspieť. Ja presne som teraz prišla, stalo sa zo pár vecí, že mi teda niektoré klientky skončili tak dosť bezdôvodne a fakt sa každej snažím dať naozaj všetko. Niektoré sú niekedy je to taká nevďačná práca, toto vieš, že zoberiem niekoho, slúbim mi, že áno, bude to na pol roka, ja tam toho pol roka nastavím presne, že treba, povedzme, zoberme len lifestyle, že chce schudnúť baba, hej. Nastavím to tam, že áno, budeme spolu pol roka, ona po troch mesiacoch schudne a skončí. Lebo ona už schudla. Presne tak. A ona je spokojná. Ale to, že to naberie do troch mesiacov naspäť, tak to ona nevie vtedy.
Hej? A potom ja som zlá trenérka. Lebo ona mala jojo efekt. Lenže keby ma nechala dokončiť tú svoju prácu, ktorú sme sa dohodli, že to bude na pol roka, tak ja jej presne za tie 3 mesiace ju schudnem, tým, že jej znížim ten príjem a potom jej ho postupne zvýšim na normál a ona skončí s tým, že bude mať vyšší príjem, ako keď začala a bola tučná, bude chudá a bude mať vyšší príjem a bude môcť jesť v podstate čo chce. Hej. A samozrejme, že za toho pol roka sa naučí jesť. Naučí sa, čo môže, čo nemôže a nebude potrebovať už ani váhu, ani si zapisovať nič a môže normálne žiť a neriešiť. Už v živote nemusí riešiť váhu svoju. Ale že toto spravia presne príberu naspäť a potom ešte majú tú drzosť ma osloviť znova, že pomôž mi s plačom. Hej. Ja si som aj videl nejakú tú klientku, ktorá aj tak presne pribrala brutálne naspäť. Aj som jej povedala, že keď to ešte raz spraví, tak už ju nezoberiem naspäť. A tá dokonca ide na súťaž, teda mala by ísť, no uvidíme, či pôjde nakoniec alebo nie. Pretože schudla až tak veľmi veľa, že sme zistili, že až tak veľa svalíkov nemá, ale tak vidím to tak na jar, že by mohla ísť táto konkrétne. Tak to bude zaujímavé. No, ale chceli sme už aj jeseň dať, ale ešte stále sme tak na váškach, že či áno, či nie. Možno by to mal fakt lepší efekt na tú jar. Hej. Ono je to tak, jak, ja neviem, ako tí ľudia si myslia, že je to tak, že fakt spravíš ten výsledok a už teraz je to hotové, očiaknuté, hotovo a teraz nie. Môžeš robiť hocičo. Celá tá robota nie je moja robota. Ja im len ukážem cestu, naučím ich, ako to majú spraviť, ale musia to spraviť sami. A hlavne po ukončení spolupráce to musia robiť úplne sami. Nie. A to niekedy tí ľudia zlíhajú. Ale ešte väčšinou tie, čo mi takto dokončili tú spoluprácu tak, ako sme sa dohodli, tak tie väčšinou sa držia a majú tie výsledky dlhodobé. No, mne sa páči na tebe, čo by som chcel hlavne vyzdvihnúť, to ako si spomínala, že s nimi pracuješ dlhodobo a im sa ten metabolizmus adaptuje, ešte sa im teda skvalitní to trávenie a ako ty hovoríš, že má nejaký príjem, ktorý je akurát tak komfortný, že nemusí tlačiť veľa jedla, lebo už aj toto je novinkou v tejto kategórii, nemyslel som si, že sa toho dočkáme, ale dočkali sme sa aj toho. Takže nemusia sa prejedať, nemusia ty kokos na deň mať 2 rýžové chleby a držia si stále kvalitnú formu a presne takto by sa to malo robiť. No áno, toto som hovorila o lifestyle, ale čo sa týka prípravy bikini fitnessiek, je to v podstate to isté. Ono niekedy, tak jak sa hovorí, že v jednoduchosti je krása, tak to platí aj v tomto športe. Proste ja to robím trošku opačne ako všetci ostatní. Alebo teda neviem a nepoznám niekoho, kto to robí tak, jak ja. Ja im najprv stiahnem tie makrá na minimum, aby teda sme sa zbavili nejakého zbytočného tuku. Samozrejme, že nejaký im nechám, hej, lebo bikini fitnesska má mať nejaký tuk. Pre mňa stále, aj keď tie trendy sú všelijaké, ale pre mňa je to stále tak, že nejakú takú jemnú vrstvičku tam má mať. Takže to samozrejme necháme. A potom, keď už má tú jemnú vrstvičku tuku, tak navyšujem postupne tie makrá, aby sa budovali tie svaly a tak. A navyšujem to stále až dokým oni vlastne stále, aj keď začnem navyšovať, tak oni ďalej chudnú. Pretože stále sú v deficite a zase ten metabolizmus je rozbehnutý. Takže a robíme to až dovtedy, kým neprestanú chudnúť. Keď máme dosť času do súťaže, tak tam dáme aj do plusu niečo, hej, 2-3 kila, keď príberie, tak to samozrejme nevadí, to je len dobré. No a potom sa s tým tak hrám, proste, jak už to vidím, ale môjim cieľom je v podstate, aby išla na súťaž baba aj pripravená dobre, samozrejme, ale čo na čo najvyšších makrách. Hej. Nie je môjim cieľom dať ju na 1000 kalórií, to vie každý. No,
a choď. A trénuj, to preží, choď normálne, hodinu. Celý deň len lež a choď hodinu kardia, dva silové tréningy denne, 1000 kalórií príjem a spravíme formu. A zombie. Super, Walking Dead, no. Režim. Dobre, vieš, že ja som takúto zabijackú prípravu mala poslednú v podstate, ale ja som si bola sama dovedomá, že to nie je dobré a že by som to nikomu nedovolila. A potom, ako som to spravila, si som spravila životnú formu, ale tiež som to robila takýmto štýlom, že ja som sa síce stiahla najprv, fakt, že som išla asi do 1000 kalórií, ale to som išla mesiac a už ten druhý mesiac som pridávala a už na súťaž som išla, som mala, ja neviem, 1600. Hej. Už sa dá. No, hej, ale aj tak to nebolo ideálne, hej. Proste, aj tak to bol masakér. A aj tak som sa z toho spamätávala možno pol roka a možno preto mám teraz pauzu. Hej. Takže určite to nie je ideálne a určite to nie je dobré pre človeka, ktorý začína. Alebo proste prvá príprava by vôbec nemala nejako, to by malo fakt len pokračovať to cvičenie a zdravé jedenie a proste vyzerám na to mesiac pred súťažou, no tak poďme to skúsiť a proste ísť si lifestyle a hlavne páčiť sa sama sebe a robiť pokroky zo sezóny na sezónu, to je pre mňa dôležité, aby to moja zverenkyňa mala lepšiu formu ako mala minulú sezónu, to je dôležité, to aby videla ona ten pokrok a aby sa každú prípravu pripravovala na vyšších metrách, to je pre mňa dôležité. Nie koľko medaily prinesie. Pretože ona má na to čas. A tie je to 17-ročné baby majú na to čas. A keď teraz začnú s takýmito, poviem, kvalitnými prípravami, tak pôjdu ten lifestyle do 30-ky. A v 25-ke pozbiera všetky medaily na svete. Hej. Ale keď teraz ja ju vyžmýkam a choď mi zobrať tam tie medaile, ja to dokážem. Nemyslíš, že nie. Ale načo? Aby som ju zničila. Aby som jej zničila celú budúcnosť. Aby som z nej spravila proste človeka, ktorý bude nenávidieť cvičenie a nenávidieť diety a bude sa prežierať a sedieť za televízorom. To je nevýhoda práve týchto príprav. A lebo, koľko takých skončilo? Hej, lebo akože ja tiež som mával tie prípravy ľahšie, extrémnejšie a tiež viem, že vždy, keď to bolo extrémnejšie, presne, ja som mal takú nechuť k tomu, že bola si tak podvyživená. Ja som prišiel do fitka a ja som proste vedel, že tie svaly sú prázdne, nie je tam žiadny glykogen. A nebavilo ma to a chcel som, myslel som, normálne to bol jediný čas v mojom živote, kedy som fakt sa pozeral o fitku na hodiny, že kedy to už budem mať odcvičené a pôjdem domov. Hej. A pôjdeš si lahnúť, lebo si nemal ani silu robiť nič iné. No. Presne tak, ono dobre, pre tou súťažou, to tak musí byť, sme športovci a zase nemôžem tvrdiť, že je to ľahké a akože idem si lifestyle, hej. Lenže nemôže to byť celoročná drina a tak. Áno, taký balans, žiť aj svoj život, hej, zvládať žiť ten svoj život a nie proste klapky na oči a venovať sa len tomu jednému, z toho potom ani nemáš radosť. Keď aj niečo vyhráš, tak už z toho sa ani nevieš tešiť, lebo tak si unavený a tak si znechutený z toho všetkého, že už ideš len jedna medaila, druhá medaila, ďalšia medaila a už a zase si musím ísť pre ďalšiu medailu a už to berieš ako robotu, už to neberieš ako tú záľubu. A čo to bolo na začiatku? Treba sa vždy podľa mňa vrátiť na ten začiatok, že prečo som s tým začala, nebolo to pre medaile. Môže byť, môže byť. Ale ináč akože mne sa zdá aj čo poznám ľudí, čo aj tak dlhodobo držia taký kvalitný režim, aj moja skúsenosť je to, že ty si potom držíš aj tú formu akéby ľahšie. Ja teraz napríklad, ja som nemal nad 9% tuku asi, ja neviem, 3 roky, 4. Vieš, ale akože ja by som reálne musel zjesť, ja neviem, že teraz jem 5000 kalórií, že by som musel koľko zjesť, aspoň 6000 možno. Neprovokuj nás to. ale akože chápeš, aj napríklad teraz myslím u bab, hej, že tie, ktoré dlhodobo idú vyššie kalórie,
udržia si formu, tak to telo sa adaptuje a pekne není v žiadnom strese. Presne tak, ale chce to čas. Nemôže chcieť proste všetko hneď. Keď niekto príde cvičiť a za 2 týždne nevidí výsledky a si zlý tréner, lebo ja nevidím výsledky. Hej. Tak nefunguje. Hej. Ale napríklad, či myslíš, že aj tie baby, ktoré nemajú akože až také tie vyjedačky v off-season, tak tie svaly vyzerajú ináč, sú také hustejšie. No. Jasné. Ono akože niekto hovorí, že tú teóriu, že akože keď sa drží v lepšej forme, že tie svaly sa nejak skvalitňujú, ale skôr je taká teória, že tých tukových buniek proste toľko neprodukuješ. A ty akože aj keď máš dietu, dajme tomu, že teraz sa vyžereš a teraz dietuješ a máš takú drastickú dietu, ono tie tukové bunky zmenšíš, ale nemôžeš ich úplne odstrániť. Mm-hmm. A to je tá teória, že tým pádom, že ty ich nemáš až toľko, tak tým, že ich zmenšíš, tak proste je tam menšie množstvo a preto je to ešte o pár detailov lepšie. Mm-hmm. Aspoň tak najbližšie som sa k tomu dostal, čo som toto neviem koľko strán študoval. Môže byť. Takže určite aj takýmito zdravými prípravami budete mať z dlhodobého hľadiska kvalitnejšiu formu. Nie akože na tej danej súťaži, ale hlavne proste kvalitnejší život. Aj kvalitnejší život, jasné. Lebo to sú dopady aj na psychiku, vieš, raz chudá, potom tučná, 10 kg vrdlo, ja viem, o čom hovorím, hej. Ono, mne to paradoxne lepšie ide s klientkami, ako sama so sebou. Tak tiež viem, kde robím chyby. Len, bohužiaľ, ono, keď vedieš sám seba, tak robíš tých chyb veľa. Nedokážem sa niekedy dostať tam, kde dokážem dostať úplne ľahúčko tie klientky a ja to sama nedokážem. Ale to je môjim cieľom, toto sa naučiť a toto spraviť sama so sebou. Naozaj, môjim cieľom momentálne, pýtal si sa aj na súťaže a tak, že kedy, čo, neviem. Nie je to pre mňa momentálne dôležité. Momentálne pre mňa dôležité presne toto. Ja som si to v podstate vyskúšala na tých mojich klientkách. Zistila som, že to fakt funguje. Aj úplne, že na každej. Mm-hmm. To neexistuje, že by to na niekomu nefungovalo. Úplne na každej to funguje. Na každej, ktorá to dodržiava. Lebo potom sú také, ktoré to chce naozaj, mi to. Naozaj tam to chce. Priemerne podľa mňa, čo mám tak odsledované, 3 mesiace ísť čisto, tvrdo nie, ale proste čisto nejaký ten deficit a dodržiavať to. Nerobiť tam prešlapy, ten metabolizmus sa nastaví, potom postupne zvyšovať, neuletieť a za pol roka je to naozaj prestavené, ten metabolizmus. Funguje samozrejme to. Samozrejme aj inzulínová senzitivita. No. Funguje aj to. A toto je môjim cieľom momentálne. Spraviť to sama so sebou, dokázať to a pokiaľ sa budem sama sebe páčiť a budem mať tú formu takýmto spôsobom, takým nenasilným, takým, že ozaj lifestyle, keď budem mať tú formu takú, že sa mi bude páčiť, tak tam spravím potom ešte ďalšieho pol roka prípravu a potom pôjdem na súťaž. Že fakt chcem to spraviť úplne, že kvalitne. Môže byť. Sice, vieš, ono, je pravda, že ja už mám tu ten svalový základ veľmi dobrý, ja nepotrebujem viacej svalov, ja potrebujem v podstate len stiahnuť tuk a trošku skvalitniť tie svaly, aj keď ja nemyslím si, že by kvalita bola zlá, hej, len sú obalené tukom, lebo ja cvičím stále, ja nemám off-season, že necvičím. Sa mne nestáva, že necvičím. Len proste s tou stravou troška uletím, ale inak v podstate som v príprave stále, hej. Len že by som si mohla možno dovoliť kratšiu prípravu, ale to sa uvidí, že jak to pôjde. Ale momentálne je fakt môjim cieľom ten lifestyle a tak sa dať do pohody, pretože fakt to sú strašné dopady na psychiku, že vieš, po tej sezóne z ničoho nič priberieš, fakt, že skoro z ničoho, hej, a potom a nevieš to dať dole už a potom a kašlem na to, však už
už je to v prdeli, už každý. Už môžem žrať aj tak a tam to príde. No. A potom sa dostaneš do takého štádia. Jeden cheat day, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý týždeň, druhý týždeň. Cheat year potom. No, hej, hej. No, a potom sa dostaneš fakt do takého štádia, že už sereš na to a potom zistíš, že ježišmarja, že ja som tučná. A potom začneš mať depky z toho, že tučná si. A, no, ako... Fakt. Je to taký kruh začarovaný. No. A presne tieto zabíjacké prípravy k tomuto vedú. A ako ja to mám za sebou, mne to trvalo asi pol roka, kým som sa dala po sezóne do poriadku. Teraz a myslím si, že teraz som tak, že som vyrovnaná, že môžem začať s tým procesom celým. A uvidíme, dokedy to vydržím. Ale myslím si, že už to mám v hlave, takže už som tak v pohode. Celá aj hormonálne, aj všetko, že už by som to mohla dať. Tak uvidíme, možno, že na jar ma uvidíte, alebo na jeseň, alebo... Uvidíme. A možno podrieš aj peknú formu po tej súťaži, uvidíme. Určite áno. Bez toho tam nepôjdem, aby som to udržala. Mne sa to rok predtým podarilo, že som držala formu. Držala si celkom dlho. No, pol roka určite, pol roka som súťažila len a ešte potom 3 mesiace. Uh-huh. Tá prvá vlna korony tam ma vtedy zabila. Hej. Že som bola doma. Hej, no. Tak. To ma vtedy zabilo, že som ostala doma, ale dovtedy ja som držala formu tak, že ja neviem, som mala možno 2 kg viac ako na stage. Takže dá sa to. Určite sa to dá. A určite dokážem aj ja a dokážem to znova. Môže byť, môže byť. Ono akože, keď máš tie prípravy fakt, že príjemné, že nie sú také drastické, tak ja napríklad som vtedy aj nemal nejaké cheaty po súťaži. Nie, no veď práve. No. Proste som to neriešila absolútne. Ja som si išla stravu takú istú, lebo ja som si už nemala čo dať, lebo som všetko mala. Ja som mala pravidelné cheaty v príprave, takže ja som nemala prečo ako nejak vymýšľať. Takže v pohodičke. No, len vieš čo, ja som nad tým tak rozmýšľala, že prečo vlastne no, ja to všetkých učím a prečo ja spravím tú chybu a tak, vieš? Ale vieš prečo? Aby som bola o to lepšia, vieš? Aby si to videla. Aby som to, hej, aby som to videla sama na sebe, aby som to pochopila. A ja naozaj odvtedy, čo som spravila túto fatálnu chybu, tak odvtedy mám lepšie výsledky. Takže ono všetko zlé je na niečo dobré. Jasne. A všetky tie moje zlé prípravy, čo boli väčšina zlých, boli asi dve. Hej, no. Tak všetky v podstate slúžili na to, aby som rástla. Takže a teraz to môžem odovzdávať ďalej a tie dievčatá nemusia robiť také chyby. Pokiaľ sa zveria do rúk niekomu, nehovorím, že len mne, ale je kopec treneriek na Slovensku, je nás viac takých, čo propagujeme presne tento lifestyle a proste také tie nenásilné prípravy a ženskosť hlavne. Pretože nech sa na mňa nikto nenahnevá, ale na tej strhanej tvári nič pekné. To ani no. A vieš čo, a tiež si to niekedy uvedomujem s odstupom času, keď vidím aj seba minulý rok, akože dobre, ja sa viem pekne namalovať, ale taká odmalovaná som naozaj nevyzerala dobre. Proste bola som strhaná a aj to, keď toto vidím, tak si poviem, že možno tam mi chýbali tie bodíky k tomu, aby som vyhrala. Hej, pretože tá forma asi nebol, to asi nebol ten dôvod. Forma bola dosť dobrá. Veš, forma bola fakt dobrá. Že možno tam naozaj bolo, tam stačí ti, vieš, tam sú malinké rozdiely medzi tými pretekárkami a tam stačí to, že to z teba nevyžaruje proste. Stačí tam tá únava z toho, z tej prípravy a keď proste idem unavená strana na stage, no majú ma dať vyhrať. Nie. Je to tak, no. Takže som presvedčená o tom, že pokiaľ chcem, teda mám druhé miesto z majstrovstiev sveta, tretie miesto z majstrovstiev sveta a keď chcem to prvé, tak iná cesta neexistuje. Iba takáto dlhodobá príprava a takáto lifestyleová príprava. Som o tom presvedčená.
Môže byť. A nepomôžu zázračné tabletky, ani odvodňovanie, ani cukrovanie, ani nič. Pomôže iba čistá, tvrdá práca. Hej, rozoberieme aj hen tie chyby presne, že čo sa všetko deje za extrémy. Ale ja by som takto začal asi tou podstatnou vecou, že ako si fakt vybrať trénera. Lebo ja som to napríklad mal tak, že keď som sa sám pripravoval, tak moja chyba najväčšia bola, že ja som sa tríznil. Ja som mal mať 100 gramov sacharov, ja som dal 70 alebo 50, jasné, lebo ja som mal pocit, že nerobím dosť, hej. A presne na to je tam ten tréner, ktorý ťa proste usmerní, že nie, že tým si tú formu skôr zhoršíš, hej. Presne tak, už teraz som nevidíš. Už múdrejší tiež, hej. Toto je problém, že ty už sa v istej fáze prestávaš vidieť sám seba. Áno. A ty potrebuješ niekoho, kto ťa vidí reálne. Áno. Kto ti to povie. Áno, a to chcem spomenúť, že na to by tam mal byť ten tréner. Lenže bohužiaľ mne to tak príde, že dneska už máš mať aj trénera. A nie, že on ti ťa usmerní, ale on ti povie, že sa máš trízniť ešte viac. Alebo také extrémy, že ako ja som si myslel, ale vieš, prečo je toto? Hm? To možno nie je preto, že by bol zrovna ten tréner zlý tréner. Ale možno preto, že ten zverejnec na to nemá. A ten tréner možno len sa mu to bojí, alebo nechce mu to povedať, aby on ho neprišiel. Vieš? Možno potrebuje len viacej času, lenže ten pretekár chce teraz hneď, túto sezónu. Ja musím ísť na stage a musím to vyhrať. A ten tréner má potom zviazané ruky. A vieš, tam máš také, že buď teda to povedať a riskovať to, že od toho zverenca prídeš, lebo ten môže na to zareagovať tak, že dobre, ty ma nepripravíš, dobre, tak idem inému, hej? Ale ja už to tak robím. Ako, samozrejme, žijem z toho, sú pre mňa tí klienti dôležití, teda tie klientky, ale jednoducho, keď vidím, že chce nereálne veci a že by som ju ja musela trízniť, tak ja do toho nejdem, radšej nikde inde. Bohužiaľ, akože je to pre mňa ťažké, veľmi ťažké, pretože ja som taká sprostá, že si ku každej naozaj vytvorím citový vzťah, ja ich mám ako deti. Neviem to ešte brať ako kus. Stále si to hovorím, keď zažijem nejaké sklamanie, že už to musím začať brať ako kus, ale neviem to ešte stále. A možno je to aj dobré. Skôr som začala to brať tak, že najprv som to tak vie, že keď som mala taká nasratá, že dobre, budem to brať ako kus, ale potom som si povedala, že nie. Že možno je proste môjim poslaním ich pripraviť inému trénerovi. Možno to, čo nevedia niektorí iní, ja viem. A možno toto je presne tá moja časť práce a v podstate ako ja som mala svojich úspechov dosť a ja nepotrebujem ich úspechy, z tých kľudov pripíšu iní. A odtedy, keď som si to takto povedala, tak už sa mi to berie ľahšie, pretože neviem to brať ako kus a ničí ma, keď ma proste oklamu, podvedu, odídu, teda v tom nedohodnutom čase, hej. Nikdy som sa s nikým nerozišla zlom, pokiaľ bol ku mne úprimný a proste dal mi čas na to, aby som dokončila tú svoju prácu a pripravila ho, teda alebo ju, lebo trénujem iba ženy, na to, aby mohla fungovať ďalej sama, tak so všetkými takýmito klientkami som mám výborný vzťah, napíšeme si, pravidelne komunikujeme, ale proste zraňuje ma to, keď niekto odíde buď bez slova, alebo alebo s klamstvom, nevysvetlené veci a takéto, ale
potrebovala som sa nejako s tým vysporiadať, lebo už koľkokrát som chcela s touto prácou naozaj skončiť, že už budem brať len proste baby, čo chcú schudnúť. To je najjednoduchšie, hej. Zoberieš dievča z gauču a dáš ho do posilovne a hej. To nie je taká ťažká robota, ako pripraviť pretekárku na súťaž. To je zodpovedné, ťažké, lenže ja to milujem. To je jedna vec. A druhá vec, že naozaj si myslím a som presvedčená o tom, že im mám čo dať a mám im čo odovzdať a bola by to škoda, keby si to nechám sama pre seba. Takže som sa s tým vyrovnala týmto spôsobom, že teda je možno môjim poslaním ich pripraviť na to, aby ich tí ďalší nezničili. Čo ono je veľmi smutné, lebo ty v podstate s nimi spravíš tie základy techniky, základy nejakej stravy. Potom, no... Treba sa na to pouznieť. Ale vieš čo? Ale zase na druhej strane, ako všetko je zlé, na niečo dobré. A toto, že tie, ktoré už nastavím, odídu, tak uvoľním miesto ďalším. Čiže tým pádom môžem pomôcť viacej dievčatám. Takže možno to tak má byť. Tak akože ja čo tak vidím, tak ty sa nenotíš tým na stále vždy dosť, takže... To áno. No, takže... To áno. A aj keď mám treba zmenej nejaký mesiac, tak zase sú tam, tak je tam viacej posingov zase, že nejak sa to vždycky doplňa. A keď som mala voľný víkend, napríklad posledný, tak som sa vydala. Môže byť, no. Hej. No, takže akože podľa mňa výber toho trénera, to je asi fakt, že najdôležitejšia vec. Ono, ťažko je to dosť akože spraviť toto, akože takto keď tých ľudí poznáš, hej, tak nie je to až také ťažké, ale keď ja si, alebo ne, napríklad keď som hľadal niekoho, kto ma pripraví na súťaž, alebo takto, že som to nebol zbehnutý, tak nemáš také ľahké posúdiť tých ľudí, hej, lebo jedna vec je, čo vidíš na tých sociálnych sieťach, jedna vec sú tie výsledky tých klientov. A veľmi často nedávajú na tie sociálne siete pravdu. Presne, to je jedna vec. Bohužiaľ, ako ja to osobne nechápem. Dokonca upravené fotky dávajú už, aj to je nový trend. Áno, mne veľa ľudí mi písalo na progresy mojich klientiek, či je to naozaj ona a že keby som to nebola ja, keby som to nedala ja, tak tomu ani neveria, vieš. A tak, asi teda pôsobím dôveryhodne, ale skutočne nie. Neupravujem fotky klientiek a nikdy by som to nerobila, nemám prečo. A prezentujem možno štvrtinu svojej práce, lebo niektoré aj nechcú byť zverejňované. A hlavne nemám na to vôbec čas. Ja koľkokrát akože prídem večer domov a že ešte musím dať niečo na ten Instagram. Ako ja viem, že je to dôležité a aj to chcem dopriať tým followerom, ale niekedy naozaj to nestíham. Akože to je masakér. To je ináč tak na ďalší podcast, že Radkin time management. Lebo to keby ste videli, že čo Radka dokáže stihnúť za deň, to podľa mňa bežný človek nestihne za 4 dní. No, to možné. No. Dobre, takže to máme tak. No ale čo som chcel teda povedať, že dávajú jednak, môžu dávať falošné informácie, alebo niekedy oni to majú skôr ako takú výzvu pre seba, že skúsia do toho človeka nasypať, čo sa dá a nech čo najrýchlejšiu premenu spraví. Môže to byť. Je akože to je úplne podľa mňa dosť také voči týmto ľuďom začínajúcim, hej. Dosť také zavádzajúce, že oni potom majú predstavy, že idú za nejakým trénerom a že za mesiac budú vyzerať jak ty kokos nejaký človek z reklamy. Hej. Vieš, takže to je ďalšia vec taká zavádzajúca. Lenže čo potom z toho? Ako, vieš, mne skutočne ide o to, aby ten človek, ktorý ma osloví, mal kvalitnejší život. Inak to bude stratený môj čas a vyhodené jeho peniaze. A to sa ti vráti proste. To, časom sa ti to vráti, vieš, lebo keď to vie každý, hej, za 3 mesiace spraviť formu niekomu a potom sa mu to zrúti
na domček z karát a priberie naspäť a tak, lenže keď toto spravíš 20-30 ľuďom, tak si to medzi sebou povedia, ono sa to rozniesie a dozvedia sa to, proste tú nespokojnosť. A keď chceš sa tým živiť a chceš to robiť dlhodobo, tak už len z tohto dôvodu si to nemôžeš dovoliť takéto veci robiť. A ďalšia ešte vec, čo taká, že ľudia si vyberajú na základe toho, kto má koľko titulov vyhratých, alebo takto. A akože ono, dobre, môže to byť nejaký dobrý indikátor, ale ďalšia vec je to, že nie vždy to tak je. A máš niektorých tých trénerov, čo príde k ním nejaká presne baba, povie, že má takú prácu a takýto režim a že si môžu dovoliť jesť maximálne 3-4 krát za deň. Hmm. A teraz on jej povedia, že nie, to je zlé, to musí dať výpoveď v práci a musí jesť 8 jedál za deň a takéto veľ bomby. Ja vždy rešpektujem klientky nejaký režim, pokiaľ môže jesť 2-krát za deň, tak bude jesť 2-krát za deň. Pokiaľ 6-krát bude jesť 6-krát, proste ako možno mám niečo, čo je ideálne, ale je to ideálne pre mňa. Ale nemá význam do človeka, ktorý je dvakrát denne, tlačiť 6 jedál. Ešte 3 do ňoho natlačíš, ale 6 zbytočné. Nevydrží to. Tam treba hľadať cestu, ktorá je dlhodobo udržateľná. Vždy. Žiadna takáto striktná dieta a nejaké načasovanie nebude dlhodobo udržateľné. Treba ich naučiť jesť. Treba proste, aby vedeli, kde sú, aké makra, aby vedeli, keď prídu do reštaurácie, že toto je 150 gramov mesa a je v tom 30 gramov bielkovín cca. Áno, tá zelenina sa leskne, je to určite robené na olej, tak si nedám prílohu, lebo mám tam viacej tukov, tak znižím sacharidy a v druhom jedle si tam zase menej tukov a dám si tam viacej sacharidov. Vieš? Hej. Že už si to budú vedieť prispôsobiť a budú vedieť aj v normálnom živote fungovať, aj keď pôjdu, ja neviem, alebo viem, že večer si dám 2 poháre vína, no tak si stiahnem cez deň ten príjem jedla. Jasné. A vybavené. A nemusí tým trpieť, že nemôže si dať víno. Hej. Ono, toto je veľmi, veľmi dobrá vec, čo si ty teraz spomenula, aby som to ešte tak rozviedol. Ja napríklad sám pre seba a pre nejakých ľudí, lebo ja mám napríklad ľudí, s ktorými riešim nejaké zdravotné problémy, tak u nich nie som vôbec že zástanca, že if it fits your macros, hej, čiže u mňa akože títo, alebo ja by som neobchodil, že dať si večer víno alebo tak, hej, lebo tam proste sú iné veci, čo vadia skrz tú stravu. Ale čo sa týka takýchto ľudí presne, čo sú zdraví, hej, nemajú žiadne zdravotné problémy a žijú nejaký proste normálny život, hej, že tak to tak určite, hej, určite im takto tak dať tú benevolentnosť tom. Určite. A hlavne, čo si spomenula, tá samostatnosť, to sa mi veľmi lebo páči. Je to, lebo je to dlhodobo udržateľné. Presne. Ja klientkám dávam, ja nerobím klasický jedálniček, ani ti nespravím jedálniček na týždeň alebo na mesiac, už aj to niekto chcel odo mňa. Hovorím, že zamysli sa nad tým, čo chceš. Veď ty chceš sám zo seba spraviť otroka. No. Musíš ísť na nákup, nakúpiť presne na ten celý týždeň a presne si tie jedlá nabariť, čo si blázen. Nie. Ja tam dám vždycky množstvo mesa, množstvo prílohy, hej, ide o množstva, ktoré zješ. To robím na mieru, hej. Že spýtam sa, koľkokrát chce jesť, toľko jedal, medzi toľko jedal to rozpočítam, hej, zohľadím tam pri pretekárkach nejaké jedlo pred tréningom, po tréningu, aby tam mala tie makra také, aké má mať, hej, aby mala nejaké makra ráno, nejaké večer, ktoré sú podľa mňa najvhodnejšie a dodržuj mi tie makra, dodržuj mi tie gramáže a keď si chceš niečo za niečo vymeniť, nech sa páči kalorické tabulky a meň si. Alebo mi napíš, do začiatku fungujeme tak, nech mi napíše. Ja neviem, mám v jedálničku lososa, chcem si dať mozzarellu, koľko jej môžem zjesť. Tak mi napíše, ja je to obrato pošlem a vybavené. Ale nikdy nerobím, neviem aké jedálničky. Robím 3 varianty, ktoré si môžu medzi sebou kombinovať. Čiže to mesiaca určite nenudíš. A potom mesiaci, čo ideš akože podľa toho jedálnička, tak už priemerne inteligentného človeka napadnú iné kombinácie a vie, čo za čo si môže vymeniť.
A hlavne podľa mňa je veľmi dôležité, aby tí ľudia začali nad tým rozmýšľať. Mm-hmm. Pretože ja nepotrebujem si vychovávať opičky, ktoré sú na mne závislé a budem im riadiť život a stravu 2-3 roky. To je nezmysel. Proste pre mňa je ideálneho fakt toho pol roka, možno pri pretekárkach, možno nie, ale jasne. Tiež už sa to tam mení, hej. Jej. Už im nedávam potom jedálničky, už im len poviem makra, aké majú ísť. A oni už vedia, že čo je pre nich dobré, lebo aj ona si sama zistí, že toto mi robí dobre, toto mi nerobí dobre, toto mi chutí, toto mi nechutí. Nebudem do niekoho tlačiť niečo, čo mu nechutí, pretože pre niečo mu to nechutí. Mm. Zrejme, jasne. Pretože to nie je pre ňu až tak dobré. Hm. Takže treba to počúvať aj to telo a treba rozmýšľať nad tým. A môjim cieľom je to, aby si vedeli tie moje klientky po nejakom čase, treba po tých 3 mesiacoch alebo po 6, vytvoriť jedálniček sami. Sami si ho riadiť. A vtedy viem, že to bude mať dlhodobý efekt. Veľmi dobré. A toto presne som ešte chcel povedať. Ja mám veľa, hej, napríklad aj kamarátov, ktorí, alebo kamarátiek, aj ktoré necvičia, hej, alebo že teraz sa on do toho dostali a tiež mám nejakého trénera, hej, a teraz desi som s nimi a oni, že no ešte som hladný a to teda, že sa najedz, že to máš jedlo. No nie, to si môžem dať o 2 hodiny, že teraz si to gramo takto. A ja, že však ako to zjedz teraz a akože však neskôr zješ menej o to, hej, alebo proste si to rozdeliš ten príjem. No to, že takto musí byť. Alebo niekedy majú práve akože väčšiu porciu, už sú aj celkom najedení a nemôžu si to nechať na neskôr, musia to násilu dojedať. Mm. A tí ľudia sú fakt, ako si ty presne povedala, takéto opičky ich. Mm. A oni normálne z toho podľa mňa si vybudujú nejakú psychickú poruchu. Tí klienti, z dlhodobého ale hľadiska, tí tréneri si na tom budujú svoje ego. Hej, to je tá druhá vec. Že ten poslucha. Mm. Ale akože toto... A hlavne, hej, to sa bavíme o ľuďoch, ktorí nemajú nejaké súťažné ambície. Tak to je úplne nezmysel. No. Úplný nezmysel. Proste tam ide o celkový príjem. A dokonca sa to dá... Aj v niektoré dni dá sa to aj, že mám nejaký príjem nastavený, ale keď je, treba rozlišovať skutočný hlad a nejaké chute. Mm. Hej? Tam to treba rozlišovať, ale keď je skutočný hlad, a, tak to napríklad nie klientky hneď hlásia, to musia. Musia mi hlásiť, som hladná, ja neviem, po tomto a po tomto jedle. Tak sa pozriem na to jedlo, možno tam niečo chýba. Niečo tam doplním a už z niečoho iného zoberiem a už je to v poriadku, hej. Už hladná nebýva. Ale môže byť, ja neviem, predmenštruačný syndrom. Úplne kľudne, môže telo viacej spalovať, tak môže prijať viac. Potom to stiahne zase ten ďalší týždeň. Úplne sa dá s tým kľudne hrať. Nemyslím si, že je to až také, alebo jeden deň môžeš mať taký, že máš väčší výdaj, tak môžeš byť viac hladný, tak si môžeš dať viac a na druhý deň to stiahnuť, nič sa nestane. Ono, nejak sa to vyrovná, lebo tí ľudia si ďalšiu vec neuvedomujú, že máš aj nejaký týždenný balans. Že nezáleží to všetko od dňa, ale presne ako ty hovoríš, jeden deň pôjdeš 20 km na hodu, ide si na bicykli, pôjdeš potom ešte, kde si spravíš 20 000 krokov, lebo proste niekde sa prechádzaš vonku a teraz budeš hladná a nezieš to, lebo a to telo si to pýta, hej, to už je nejaká taká logika, že už telo ti dáva ten signál. Áno. A tým pádom, že spáliš toľko kalórií, hej, tak sa to na to konci týždňa sa tá hladina nejako stabilizuje. Hej, len hovorím, že treba rozlišovať medzi tým hladom skutočným a tou rozožranosťou, vieš. Hej. Čiže toto, o čom hovoríš, podľa mňa funguje tak, ja neviem, po mesiaci najskôr tej diety. Možno jasne, tak zo začiatku tam sú presne tie chute. Zo začiatku by som odporúčala dodržiavať presne to, čo vám ten tréner alebo coach nastaví. A potom mesiaci už si myslím najskôr začne to telo mať ten cit trošku preto. A tam už sa dá tým trošku začať riadiť. A to vidíš, to sa točíme stále okolo toho istého. Zas sme sa dostali k tomu,
že tie spolupráce sú na pol roka a ty nespravíš tým človekom tú prácu za mesiac, dva. Určite nie. Proste to telo má nejaké fázy, musíš najprv... Nepredávam jedálničky. Hej. A keď, tak tam dám úplne nejakú vesmírnu cenu, niekto toho človeka nech to nikto odradí, hej. Lebo je... A hlavne mu vysvetlím, že sú to vyhodené peniaze pre ňo. A stráta môjho času, pretože on to nebude dodržiavať pod vedením, a keď to aj bude dodržiavať, ja neviem zabezpečiť to, alebo slúbiť to, že nakoľko ten jedálniček bude pre ňo na mieru. Môže to byť na 2 týždne. Mohol za 2 týždne vyhodiť 150 eur. No. A fajn. Potom sú takí experti, ktorí ťa budú presviečať, že oni to budú dodržiavať. Mm-hmm. Samozrejme, že nebudú aj tak. Ale tak to už je ich problém. No. Boli všelijaký. Bola expertka, čo chcela, aby som ju pripravovala na súťaž. A ja som neriešila to, že pošlem plány, až keď mi pípne na účet. Už to robím, bohužiaľ. Mm-hmm. Že, bola som k tomu donútená. A vytiahla odo mňa plány. A rozposielala ich? Myslím si, že áno, ona robila trenérku už vtedy. Akože, hej, a myslím si, že na tom si akože vybudovala nejakú kariéru. No, tak gratulujem. Ani mi za to nezaplatilo. Perfektne. Myslím si, že ani tú prípravu nedala. Neviem, nesledujem ju. Uvidíme, možno, že sa ukáže sobotu na súťaži. Môže byť vlastne Trnava aj teraz. Trnava je, no. Cez víkend, okej. A dokonca som videla, že nejaké také tréningy robí a takéto. Tak kto vie, či ešte nepredáva ten jedálniček ďalej. A to je to najhoršie, čo môže byť. Keď jedálniček, ktorý je pre ňu, niekto ide predávať ďalej, posúvať ďalej. To je najväčšia tragédia. A ešte najväčšia tragédia je... Najväčšia tragédia, ten dosť to kúpi ešte. No. A to je ďalšia vec, ty kokos, dneska máš. Akože sa mi páči, že niekedy ľudia už to normálne dávajú von, že teraz, ak máš tie sociálne siete, tak proste, keď niekto toto spraví, tak vedia, akože z viacerých ľudia sa poskladať a nahádzať na nejakú špinu, ale personalizovaný jedálniček priamo pre vás za 15 eur. Úplne špecificky pre vás, pošlož len výšku, hmotnosť a pš, na mieru. Áno, to je super. Za 2 hodiny, do 2 hodín. Áno, keď si predstavím, že koľko ja sedím nad jedným jedálničkom a koľkokrát akože proste nemáš na to kapacitu. Za 15 eur, ty kokos, alebo za, dobre, za 20 že možno. Že koľkokrát od toho odídem, no. lebo proste mi to nejde, mi to ide robiť. Hej. Koľkokrát nad tým sedím a neviem s tým pohnúť. Poskladáš možno pár potravín, ale potom nevieš si predstaviť, čo ten človek... To je fakt ťažká vec, pretože ja sa pýtam na strašne veľa detailov, na celkový ten režim a tak, vieš, že doslova musíš spoznať toho človeka, keď mu chceš spraviť takýto jedálniček, ktorý má sadnúť. A vieš, a robíš to sám pre seba, pretože ho nechceš po týždni prerábať. Hej. Keď beriem klientku na online coaching, tak snažím sa to hneď spraviť čo najlepšie, aj keď samozrejme, keď čokoľvek tam nesedí, ja som ochotná aj po troch dňoch to prerobiť a každý týždeň prerábať. No ale nechceš to, tak chceš to trafiť čo najlepšie. Presne tak. Takže sedím nad tým fakt, že hodiny aj dni, by som povedala, nad jedným jedálničkom. Presne tak. A preto mám obmedzený počet klientov, ktorých beriem, alebo klientiek. Podľa mňa, aj keby chceš spraviť fakt, že jedálniček, ty reálne si s tým človekom podľa mňa musíš trikrát zavolať, alebo sa minimálne trikrát stretnúť. Popri tom, jak to robíš. Určite. A nie, že ty o ňom nič nevieš a pošloš mu... Ešte dávam dotazník, ja posielam dotazník a taký dosť podrobný. A ide o to, že kto sa ako rozpíše. Vieš, no je tam, že vieš, ráno vstanem, dám si hento, toto, vieš, idem odviesť deti do školy, ale ja presne toto chcem. Ja presne toto potrebujem, tieto úplne blbosti. Takže bolo teraz, mám klientku, čo ide na prvú súťaž, teraz do Trnavy a píšem jej včera, že ako sa cítiš, vieš. Že potrebujem fotky, že pošlem ti večer a môžem, aj ako sa cítiš? A ona, že som hladná. Tak som poslala hlasovku, že
Miláčik, mňa teraz hovno po tvojom hlade. Potrebujem vedieť, ako sa cítiš, ako vyzeráš, hej, že či sa cítiš, že lepšie aj forma, alebo... Tak ale však hladná, to, že si hladná týždeň, prečo ťažo, nie je nič nový. Presne, no. Keď mám týždeň. No, moje babi, tak ten týždeň trošku zostrujeme, ale nevadí. To už máš víziu, už máš adrenalín, už vieš, že ja, už to príde dáš. A... Už to dobuješ, tam je tá motivácia. Ja to milujem, hlavne, to posledný týždeň, úplne. Na prvú súťaž, keď ideš, tak to ja sa vždy teším na ten posledný týždeň. A ja, lebo to sú tie zmeny instantné, nikdy, vieš, skoro. No, lebo zober si, že no, presne. Nikdy máš, nemám, že ježiš, nech už je súťaž, nech už je sobota. Nikdy, ja si užívam úplne, že každý ten krok, presne celý ten proces a presne v tom je ten kľúč k tomu úspechu, pretože keď som to tak nerobila, keď som presne chcela, že nech už je sobota, nech už sa najem, tak ty si nevyhrávala, určite nie. Musíš fakt ísť, musíš tým žiť, sa inak nedá. Hej, presne tak. A to isté platí aj pre trénera, tiež musí tým žiť. Tiež sa to inak nedá. Proste, mne môj manžel koľkokrát večer povie, že čo zase robíš na tom telefóne, vieš, ja im musím odpovedať, proste ja musím byť na tom telefóne non-stop, lebo a sledovať ich na Instagrame, čo jedia, alebo koľkokrát prídem na to na tých storkách, že robia nejakú chybu, vieš. Môže byť, no. Môže byť. Takže naozaj ty musíš žiť, ako samozrejme nie stále, však skončia súťaže a tiež si aj ja troška vydýchnem na chvíľku. No teraz je to fakt, že masakér a tie pozingy, tie ma úplne odrovnávajú psychicky, to ja skončím a taká som úplne, že neviem, či ja som, vieš, lebo jedna vec je ten tréning odviesť, ale ten pozing tam nemôžeš stratiť pozornosť ani na sekundu, proste to každý pohyb. Ľudia si fakt nevedia uvedomiť, koľko energie si to vyžaduje. Každý pohyb, každú jednu, hej, áno. Postoj. Však, samozrejme, výraz to, tváre, všetko. Ja viem, ak sa na to pozerajú, že Nigenta niečo vyhrala a bere 30 eur za hodinu za to, že tam sedím a rozprávam im, ako sa majú postaviť. Hej. Lenže sú rôzne fitnessky, ktoré treba aj sami dobre pozujú, ale nevedia to naučiť. Vieš, lebo nestačí, keď povieš, že takto sa postav, hej. Ukáže, ako sa postaviť, ale tá klientka to nevie sa tak postaviť. Tak ja jej musím povedať to, ako to má spraviť, ako sa tak má postaviť, čo má spraviť, kam má vytočiť tú nohu, alebo proste ako má sa postaviť, aby si zúžila ten pás, aby ukázala ten stehenný sval, aby sa schovala svoje. No. To je ináč ešte výhoda, brutálna, keď takto niekto s tebou rieši pozing, že každý má nejaké slabiny, neexistuje nikto, vidí kto to, nemá slabiny. No. A presne takto nejaký pozovací tréner to vidí a vie to schovať. A tam vám fakt musí pomôcť jedine ten tréner, lebo keď niekto tam na to nemá oko, tak proste nie, dneska, ja som mala dneska pozing s jednou kočkou druhú hodinu. Na tú prvú ona sa mi prešla, spravila aj walk a ja na ňu pozerám, že čo ona vlastne odo mňa chce, však ona pozovať vie, že však je to celé dobré. A potom sme išli akože krok po kroku, tak akože zaplatila sa, tak niečo by som jej teda mala povedať, ale prišli sme na veci, napríklad dávala veľmi dopredu ramená, hej, tak som jej ich dala dozadu. A vyzerala tá pôza úplne inak, hej? A prechody, tiež tam robila niečo, kde nemala pekný zadok v tej otočke. Zastavila v bode, kde nemala pekný zadok, hej? A nechápala som prečo. Ja to v prvom momente tiež nevidím niekedy, že čo tam robí zle. No a zistila som vlastne, že ona stojí stále na dvoch nohách. Nedokáže stať na jednej. Pri pozingu musíš stať stále v podstate na jednej nohe. Pretože inak ten zadok nevystrčí.
A tak, no, proste tam je toľko, toľko maličkých detailov a o chôdzi ani nehovorím. Príde mi baba na pozinga a poviem, že čo vieš, chodiť vo petkoch. Prejde sa, no nevieš chodiť vo petkoch, ideme ďalej. Vieš, ako chôdza je najhoršia, lebo to je tak špecifická chôdza po tom stage, že normálne v meste tak nechodíš, to je jasné. A málo kto to má prirodzene, sú dievčatá, ktoré prirodzene pekne chodia, ale naozaj tam väčšinou to treba drillovať. No. Mm. Je to tak. Teraz by sme ešte väčšie mohli rozoberať ešte. Akože my sme to už spomínali, ale niektoré tie extrémy, čo teraz babi robia, napríklad už také, že diuretika pred súťažami a takto. A hlavne, že bohužiaľ sú tí tréneri fakt tak, že ktorým to dajú, hej. Mm. A takto si tí babi ohrozujú zdravie a hlavne napríklad teraz veľa mladých bab, tí kokos, čo robí. Jakože jednak tie tréningy si myslím, že nie sú dobre poskladané, ale kokos aj tie objemovky, aj bohviaké zneužívanie z tých vecí, tí kokos, to je ako, príde mi to dosť chore v tejto dobe. A hlavne, keď akože máš internet, hej, a tie informácie tam aj reálne sú. Hlavne, no, hlavne u bíky na materiek mi to príde úplný nezmysel, samozrejme. Keďže bikini fitnesska, tá špecifikácia, alebo je, že ako by mala vyzerať, neviem, ako mám povedať, proste ten popis bikini fitnessky je silueta. Úzky pás, nejaký večko nejaké na chrbte, nejaké ramena, gulaté ramena, gulatý zádok, pomerne štíhle nohy, štíhlejšie nohy, hej, ale jasné, nejaké svaly na nohách, áno, lenže to, čo už vidíme niekedy na tých podiach, ja som bola napríklad počas jarnej sezóny úplne zrozená. Ja som doniesla dorastenku začiatočničku, bola kategória dorastenky začiatočničky. A tak som si myslela, ako dievča cvičilo pár mesiacov, hej, ja neviem, 4-5. A hovorím si, ja, kategória začiatočničky, tak akože poďme to skúsiť. No a tie dievčatá dorastenky začiatočničky, to znamená, že mali do 18 rokov, mali pri sambu väčšie stehná odo mňa. Ako k ním došli, ja to nechápem. Ja tomu nerozumiem, ako im to mohlo narásť. A prečo to vlastne prechádza, že dorastienka začiatočníčka vyzerá takisto ako dorastienka, vlastne v čom je tá kategória dorastienka a dorastienka začiatočníčka rozdielna, lebo však v doraste sa väčšinou začína aj tak, samozrejme. Takže ako niektorým veciam naozaj nerozumiem a hlavne teda tomu svalovému rozvoju u bikini fitnessiek tiež nerozumiem. Kam to smeruje a na čo to tam smeruje a kto to začal a dokedy to tak bude. Proste podľa mňa nemôže sa nič iné stať, len zlom. Určite. Že sa to raz zlomí a vráti sa to proste naspäť tam, kde to má byť, lebo keď si porovnáš ten rok, čo začali bikiny, ten 2014 a teraz, no. Fú. No veď? Sila. Ježe, no ja by som teraz nechcela ísť súťažiť. A to si bude, že to nie je až taká dlhá doba. Medzi naše amatérky, ako fakt, ja by som sa bála. Poveda, profesionálna bikiny fitnesska. Ozaj. Hey, nie, no. Naozaj, akože príde mi to moc, príde mi to fakt moc. A tiež som rozmýšľala nad tým, že prečo. Prečo sa to deje? Je to možno tým trendom teraz, že všetky chcú byť bikini fitnessky a niektoré na to bohužiaľ nemajú. Tréneri im to bohužiaľ nepovedia, pretože majú v tom peniaze. A hlavne, či už tie pretekárky alebo aj tí tréneri chcú všetko hneď. To je ten základný problém. A spravia tam veci, ktoré by sa tam nemali robiť, ako nejaké extra tvrdé tréningy, extra tvrdé diety a nehovoríme o podporných látkach, ku
ktorým sa nechcem vyjadrovať, neviem. Jasne. Neviem, ako to chodí, to si každý drží akože v tajnosti u seba. Ale a proste spraviť ten rýchly výsledok a potom to tak vyzerá. Ona nemá tak vyzerať. Nemajú tak vyzerať bikini fitnessky a tí rozhodcovia to tiež vedia. Lenže keď tam nič iné není, čo si majú vybrať? Mm. Takže a potom sú tie normálne baby, ktoré proste chcú trénovať a trošku súťažiť a tak, a sú to dlhodobého hľadiska, tak sú demotivované. A preto ako jediným východiskom z tohto je, budem sa opakovať, brať to ako životný štýl. A teda viem, že je na Slovensku viacej takýchto tréneriek, chce to viac tréneriek, viac žien, ktoré majú to odsúťažené, odskúšané, aj tie zlé diety, aj dobré diety a trošku sa tomu rozumejú a nechcú ničiť tie dievčatá len za cenu toho, aby boli úspešné trénerky, pretože môžu byť úspešné trénerky aj bez toho, aby mali medailistky, alebo si proste počkať na tej medaily. A proste jediným týmto sa to dá podľa mňa zlomiť. Lebo ide to fakt do nepekných vecí. A nehovorím o tvári tých dievčat. Lebo bikini fitnesska to nie je úplne taká tá klasická športová disciplína. No, je trošku také načrtnutie trošku do modelingu a tak. A mali by byť určite pekné do tváre. A peknými sa myslí nestrhané, plné, proste plné líca, plné tváre. A žiariť no. Na tom pódiu. Nejako tvár nejakého pikera z vraku, ne? No, hej. K líčeniu sa nejdem vyjadrovať, lebo to by bolo na ďalší podcast. Hej, ináč vidíte, Radka je vlastne, ty robíš make-up babám na súťažiach. Mm-hmm. Teraz som videl, že si tam mal nejaký dotaz, to ti dával manžel, že či robíš online. Áno, bude dneska mi tu stoličke, hej. No. Takže tak, Radka, robí make-up a fakt akože kvalitný. Ako... Ono, ja som bola vizažistka už predtým, ako som začala súťažiť, už predtým som sa venovala líčeniu. Ale teda, samozrejme tými skúsenostiami, tým, že mám za sebou cca, myslím si, že okolo 40 súťaží, takže tak 40 krát som malovala len sama seba, plus teda malujem na súťažiach, tak tiež som sa tým niečo naučila. A tiež ten make-up nie je proste asi s ničím porovnateľný. Sú prehliadkové make-upy, sú svadobné make-upy, večerné, ale toto je také, že to je fakt, že všetko dokopy. Mm-hmm. A hlavne si treba uvedomiť to, že tí rozhodcovia sú ďaleko. Čiže musí tá to tvár byť nesmie byť sliata, extravagantné nie, lebo bude vyzerať jak lacná štetka. To zase nie. No. Nie, extravagantným by som to nenazvala. Musí to byť aj výrazné, a jemné zároveň. Proste to je veľmi tenký lát. Fakt veľmi tenký. Treba sa hlavne pozerať na tú tvár z diaľky. Čo vidíš? Mm-hmm. Oči? Hej? Musia byť výrazné oči, hlavne myhalnice. Tie oči majú veľmi výrazné, no, keď sa tak No, ale tie myhalnice musia byť správne, v správnej dĺžke, v správnom zahnutí, lebo keď budú v dlhej dĺžke a rovné, tak budú vrhať svetlo, teda tieň pod oči, alebo budeš mať kruhy pod očami napríklad. Takže obočie, výrazné, samozrejme tam musí byť. To ti vidia ústa, tiež to musí byť výrazné. Ďalšia vec, akože poviem, aby usmej sa, tento úsmev neplatí. Oni vidia úsmev, keď sú zuby. Oni nevidia, že sa usmievaš. Mm. Im to je jedno, či sa usmievaš takto, alebo sa neusmievaš. Hey, oni vidia zuby. Čiže tam musia byť vonku zuby. Musia byť výrazný rúž, úplne najkriklavejší, proste aký zoženieš.
Z tohto hľadiska to možno je extravagantné, lenže tie svetlá zoberú ti polovicu z toho liečenia. Takže, no ale čo je pre mňa najdôležitejšie, ani nie oči, ani nie ústa, ale tvár. A to vie veľmi málo kto pekne vytieňovať. Ono to musí korešpondovať s tým telom, s tým náterom, hej. Ale nesmie to byť zliate s telom. Musí to byť iné tá tvár. Musí byť, proste sú oblasti, ktoré treba vytiahnuť tou blečou a ostatné teda zatmaviť a proste aby vyšli tie črty. Tie, čo sú vidieť z diaľky. A vtedy svieti aj ten pohľad, aj ten úsmev a tak. No ale samozrejme to trvám na tom, že to musí ísť vnútra hlavne. Darmo, akože ten pekný make-up. Ale make-up tomu určite pomôže. Veľmi tomu pomôže, tomu vyžarovaniu. A hlavne aj mám tiež skúsenosti, že keď sa tá žena páči sama sebe, hej, že pozrieš sa to zrkadla, že wow, tak to vie dať von lepšie. Jasné, je tam tá energia. A samozrejme, keď prídeš s formou na súťaž, tak to vieš jasné, dať tiež to vieš ľahšie predať, ako keď ju nemáš. Hej. No jasné, hej, no. Nechceš spraviť e-book aj o make-upe? No, ďalšie vlne korony, dúfam, že nie. No dobré, Radko, ja si myslím, že akože celkom aj toho nahrali, že sme to z toho nahrali. Samozrejme, akože hocikedy do podcastu môžem zavolať znova, takže vy aj keby máte na Radku nejaké otázky, tak isto napíšte do komentára. Ale ja si myslím, že určite by sme mohli keď tak spraviť aj potom o tej tvojej ceste nejak ďalší podcast. Mm-hmm. Takže sledujte Radku, tak to ako je to pôjde a ty chceš prípadne niečo odkázať? Ja veľmi dúfam, že to niekomu pomohlo, čo som tu narozprávala a že si z toho hlavne tie kočky, ktoré rozmýšľajú o tom, že by chceli súťažiť, že si z toho zoberú proste to, že nech idú proste zdravo, nech nesklznú k žiadnym takým veciam a nech si idú za svojím cieľom a nech sú si vedomé toho, že je to dlhá cesta, že to nebudeš mať za 3 mesiace ani za pol roka, proste to musí byť dlhodobé. Takže klientka sa ma opýta, koľko budem dietovať, no celý život, keď to berieš ako dietu. Nesmieš to brať ako dietu, nikdy. Musí to byť životný štýl, inak sa to robiť nedá. Či už chudnutie, alebo súťaženie, to je jedno. Proste keď to chceš, musí to byť tvoje životné rozhodnutie, musíš tým začať žiť. Nie brať to ako svoje nejaké obdobie. Teraz niečo povyhrávam a potom budem trenérka. Nebudeš ani úspešná trenérka, nebudeš, pokiaľ to takto budeš brať, že pôjdeš na tú súťaž vyhrať len za to, aby si potom inkasovala. No. Toto nefunguje. Musíš to robiť všetko od srdca. Perfektné. Veľmi dobre zhrnuté. Takže určite presne tak, ako povedala Radka. Ja vám ďakujem, že ste dopočúvali túto epizódu do konca. Verím tomu, že ste z toho niečo zobrali, hlavne teda asi baby. A veľmi nám ináč pomôžete, ak ju zazdieľate tú epizódu, lebo samozrejme tým zase to šírite niekde ďalej a niekto, kto zase na to mal iný pohľad, prípadne nemal prístup k takýmto informáciám, tak sa k tomu dostane. Takže určite nám pomôžete aj tým. Alebo sa sem príde niekto so mnou pohádať. Alebo no. Nevadí, no, príde. No. Hej, jasné, že môžete napísať kľudne aj hejtové komentáre. Určite my milujeme. No, takže kľudne môžete. A keby teda chcú k tebe ísť ohľadom teda nejaké využiť tvoje trenerské služby, kde ti mal napísať na e-mail alebo na Instagram? Môžu kľudne aj na Instagram alebo e-mail. Tam mám, myslím, info@radkaprokouch.sk. Ten e-mail je istejší určite. Ale snažím sa reagovať aj na ten Instagram, nie vždycky to stíham, zvládam, ale snažím sa aj tam. Tam som Radka pro coach tiež. Tak a môžete teda zazdieľať tú epizódu a môžete ju označiť, to môžete teda označiť Radku takisto na Instagrame,
tam si stále Radka... Ja som Radka Prokouč tam už. Hej, už si Radka Prokouč? Už som si ho zaznamenať. Áno. Dobre, takže Radka Prokouč a ja som Mário Podsečník Cekon, tak nás označte. My vám to radi reposneme a dajte vedieť, ako sa vám epizóda páčila a čo ste si z neho odniesli. Díky. Čaute. Ahojte.